Štvrtá kapitola. Mýtus. Keď sa nemám dobre ja, nemáš sa dobre ani ty. Jedného dňa ma povinnosti zaviedli do centrálnej finančnej štvrte Hongkongu, kde som náhodou stretla bývalú kolegyňu Viktóriu. Kedysi sme si boli blízke, no naše cesty sa rozišli a dlho sme sa nevideli. V priateľskom duchu sme si rozprávali, čo sa v našom živote odvtedy stalo. Veľmi ma potešilo, že sme sa znovu stretli. Kam ideš? Spýtala som sa s nádejou, že ideme rovnakým smerom a budeme môcť v rozhovore pokračovať. Idem k Yantai, odvetila Viktória. Nechceš ísť so mnou? Yantai bola čínska liečiteľka, ktorú Viktória dlhé roky navštevovala s čímkoľvek, čo ju práve trápilo. A často to nebolo nič vážne. Aj ja som u nej kedysi bola, no bolo to už dávno. Nie, vďaka, povedala som. Cítim sa výborne, dodala som úprimne. Skutočne som sa v tom čase mala výborne, dokonca lepšie než pred chorobou. Jak žiju, som sa netešila takému dobrému zdraviu. Uvedomuješ si, že to časté lietanie nerobí tvojmu telu dobre? Robila si starosti Viktória. A to nehovorím o tom, aké vyčerpávajúce musia byť tvoje verejné vystúpenia. Robíš vôbec niečo pre zmiernenie negatívnych následkov? Bolo by rozumné, aby si znovu navštívila Yantai. Poradí ti ako na to. Vedela som, že Viktória to myslí dobre. Aj to, že Yantai svoje remeslo skutočne ovláda. Vôbec som však nemala pocit, že práve teraz potrebujem chodiť k liečiteľovi, akémukoľvek. Užívam už čínske bylinky na posilnenie energie, oponovala som. Takže nepotrebujem chodiť k Yantai. Poďakovala som Viktórii za jej záujem, prívetivo som ju objala a sľúbila jej, že zostaneme v kontakte. Potom sme sa každá opäť pobrali svojou cestou. Ísť s Viktóriou k liečiteľke by znamenalo vrátiť sa na staré chodníčky, o ktorých som už vedela, že nie sú správne. Tak ako ona, i ja som väčšinu života verila, že so mnou niečo zásadné nie je v poriadku a treba to naprávať. Verila som, že ak chcem zlepšiť svoje fyzické a emocionálne zdravie, musím na to neprestajne myslieť a na tom neprestajne pracovať. Či už sama, alebo s pomocou rôznych odborníkov. Ani mi nenapadlo, že presvedčenie, že potrebujem nápravu alebo vylepšenie, mi v skutočnosti spôsobuje úplný opak. Najrôznejšie problémy, vrátanie vnútorného strachu, neistoty a zraniteľnosti. Som dokonca presvedčená, že prispelo k tomu, že som ochorela na rakovinu. Až keď som takmer zomrela a vrátila sa do fyzického života, získala som poznanie, že v skutočnosti sa už rodíme s dostatkom všetkých zdrojov, ktoré budeme v živote potrebovať. Návrat z náručia smrti mi na dlhý čas dodal pocit nezdolateľnosti. Neskoršie stretnutie s Viktóriou mi však ukázalo, ako ľahko sa môžeme o svoj pocit nezdolateľnosti pripraviť a vrátiť sa k starým vzorcom premýšľania o tom, že niečo v nás potrebuje nápravu. Obzvlášť oslabujúco pôsobí táto viera na mnohých ľudí vtedy, keď sa ňou riadia aj ľudia z rovnakej spoločenskej skupiny či priamo z ich kultúry, čo bol aj môj prípad. Všetko sa to začalo pred niekoľkými rokmi, keď som chodievala k Viktórii na návštevy. Bolo to krátko potom, ako som sa vyliečila z rakoviny. Za každým, keď som vošla do Viktóriinho domu, mi do nosa udreli vône šíriace sa z kuchyne,
kde v hrnci vždy klokotal nejaký bylinkový odvar. Jen Taj Viktóriu zásobovala tonikami, čínskymi bylinkami, liečivými čajmi a všeličím iným. Pamätám si, ako ma tie prípravky fascinovali a túžila som zájsť k Jen Taj spolu s Viktóriou, aj keď iba zo zvedavosti. Hoci bola pravda, že som sa cítila úplne vyliečená z rakoviny a bez zdravotných ťažkostí, môj život nebol celkom bez stresov. S Dennym sme sa práve presťahovali do nového domu. Prechádzali sme tiež obdobím zmien v práci. Bolo to ešte v čase pred napísaním mojej prvej knihy, keď som ani netušila, aký smer môj život raz naberie. Jedného dňa, keď na mne zrejme bolo vidieť únavu, som v obchode s potravinami v našej štvrti narazila na Viktóriu. Spýtala sa ma, ako sa mám. Mám sa skvele, odvetila som. Len som trochu unavená z nedávneho sťahovania. V práci sme sa navyše pustili do veľkého projektu. Vážne na tebe vidieť únavu, skonštatovala Viktória. Kto iný, ak nie ty, by mal vedieť niečo o tom, že stres nášmu telu neprospieva? Robíš niečo pre zmiernenie následkov? Chcem povedať, užívaš nejaké podporné prostriedky, navštevuješ liečiteľa alebo niečo podobné? Nie, iba sa snažím veľa odpočívať, znela moja odpoveď. Keď sa poriadne vyspím, iste sa to dá do poriadku. Musíš sa o seba dobre starať, pokračovala Viktória dôrazne. Inak sa ti rakovina môže vrátiť. Kto prekonal takú vážnu chorobu ako ty, musí dávať na seba pozor. Mne sa zase zdá, že kto sa z rakoviny vyliečil tak rýchlo ako ja, vie niečo o tom, akú má jeho telo schopnosť zotaviť sa. Odvetila som so šibalským úsmevom. Nemala by si to so sebaistotou preháňať, okamžite zareagovala Viktória. Nikdy si nemôžeš byť istá. Na budúce sa to pre teba nemusí skončiť tak dobre. Ach, to bola typická Viktória. Svoje názory a pocity vyjadrovala nevyberavo a s drsnou úprimnosťou. Vtedy som to ešte nechápala, no dnes viem, že do mňa len projektovala svoj vlastný strach. Mne z toho vychádza, že pri novom projekte v práci budeš mať spánku pravdepodobne ešte menej. Nevzdávala sa Viktória. Vyčerpávaš sa, potrebuješ niečo, čo ti dobije energiu. A ja mám v práci samý stres, preto chodím pravidelne k liečiteľke a poviem ti, že so mnou robí zázraky. Bez nej by som neprežila. Cítila som, že na Viktoríných slovách mi čosi celkom nesedí. Vtedy som to však nedokázala pomenovať. Neskôr mi došlo, že hoci Viktória verila, že pravidelnými návštevami u Jen Taj, ktorá jej pomáhala zvládať stres, sa stará o svoje blaho, ja som mala pocit, že Viktória k riešeniu problému pristúpila z nesprávneho konca. Ak by mi na sebe skutočne záležalo, nenakladala by som si na plecia, prinajmenšom nie bežne, toľko stresujúcich pracovných povinností, až by som potrebovala pomoc pri zotavovaní sa z nich. Pochopiteľne, z času na čas sa ani ja nevyhnem prepínaniu síl a keď k tomu dôjde, vyhľadám pomoc. Navštívim liečiteľa alebo sa objednám na masáž či do wellnessu a doprajem svojmu telu odpočinok. Nie je to však môj životný štýl. Načúvam svojim pocitom a dbám, aby ma práca naplňala, aby odrážala to, kým skutočne som a prinášala mi toľko radosti, že ani nemám pocit, že pracujem. Za takých podmienok potom nemusím neprestajne vyhľadávať úľavu od stresu.
Yantai využíva na podporu vitality výlučne prírodné metódy, založené na bylinkách a iných prírodných prostriedkoch. Usilovne ma ďalej presviečala Viktória. Pridaj sa ku mne, keď k nej na budúce pôjdem. Keď ja neviem, váhala som. Chcem sa teraz sústrediť predovšetkým na dokončenie sťahovania. Klinika Yantai je trochu od ruky. Už teraz mám preplnený kalendár a nechcem to ešte zhoršovať. Nástup pochybností. Och, obetovať ten čas sa ti podľa mňa jednoznačne vyplatí. Starostlivosť o seba musí byť pre teba na prvom mieste, nedala sa Viktória. Svoj návrh úmyselne podporila mojou vlastnou filozofiou. Yantai skutočne dokáže zázraky. Vieš, koľko ľudí k nej chodí? Pred klinikou stoja zástupy. Nezabudla si ešte za tie roky na Deidru z klubu podnikateliek? Tá je u Yantai pečená varená. Mala nejaké zdravotné problémy a ona jej s nimi pomohla. Deidre vraví, že Yantai jej zachránila život. Teraz k nej chodí pravidelne, na každé jedno stretnutie. A to robí už roky. Anita, po tom, čo máš za sebou, si to skutočne dlhuješ. Chceš predsa urobiť všetko, čo je v tvojich silách, aby si zostala zdravá. Nie je tak? Viktória má možno aj pravdu, pomyslela som si. Vedela som, že Yantai sa vo svojej práci skutočne vyzná. A rozhodne som mala záujem zostať zdravá. Nemôže mi predsa uškodiť, ak tam raz zájdem a dám si od Yantai poradiť. Možno by mi mohla predpísať nejaké tonikum na podporu chýbajúcej energie. Na tom predsa nie je nič zlé, nemám pravdu. Tak teda dobre, povedala som živo. Asi máš pravdu, Yantai má veľa skúseností. Môže byť celkom fajn, aspoň raz tam s tebou zájsť. V hĺbke duše som však z toho nemala dobrý pocit. Moje slová zneli akosi prázdno. Dočasný stres, ktorý som pociťovala, ma netrápil. Bola som presvedčená, že len čo sa skončí sťahovanie, budem opäť v poriadku. So svojím životom som bola spokojná. Skúsenosť so smrťou ma naučila, že sa nemám púšťať do ničoho, čo sa mi nezdá pre mňa to pravé ani príjemné. To predsavzatie sa mi dosiaľ darilo dodržiavať. Dôvodom stresu v poslednom čase bol nedostatok času na pravidelné prechádzky v prírode či na pobyt na pláži. Keď sa zabývame v novom dome, všetko sa iste vráti do normálu. Najmä keď sa nový dom nachádza bližšie k oceánu. Veľmi som sa na to tešila. Nemôže to byť len raz, Anita. Tak to nefunguje. Opravila ma Viktória trochu prísne. Musíš to vnímať ako záväzok, iba tak môžeš dlhodobo pomáhať svojmu telu. Koniec koncov nemladneš a ak s tým nezačneš ihneď niečo robiť, bude to len horšie. Dlhodobý záväzok? To by som teraz nezvládla, vysvetľovala som. Vo Viktorínej odpovedi som zachytila záblesk strachu. Momentálne mám práce nad hlavu. Zdravie musí byť pre teba dôležitejšie než práca. Práve ty by si to mala dobre vedieť. Spätne si uvedomujem, hoci vtedy mi to ušlo, že Viktória projektovala svoj strach do mňa. To, čo mi navrhovala, bol spôsob, akým by si pomáhala ona, keby bola v mojej situácii. No pre mňa predstava, že mám pravidelne navštevovať liečiteľku, znamenala iba ďalší stres. Napriek tomu Viktória svojimi prísnymi slovami dosiahla svoj cieľ. Strach z toho, že by sa mi rakovina mohla vrátiť, ak pre svoje zdravie neurobím všetko, čo sa dá,
zhoršil moju úzkosť a spôsobil, že som nedokázala situáciu jasne posúdiť. Čím dlhšie trval náš rozhovor, tým viac vetra mi pozvoľna unikalo z plachiet. Čoraz väčšmi som strácala pevnú pôdu pod nohami. Pravdu povediac, v ostatnom čase som o tebe dosť premýšľala, povedala Viktória. Myslela som na to, či to zvládaš, či sa ti darí začleniť sa späť do bežného života. Žiť v takom uponáhľanom meste ako Hongkong je niekedy veľmi namáhavé. A ty si mala rakovinu vo štvrtom štádiu, zdôraznila. Milujem svoju prácu a nezabúdam popri nej tráviť veľa času rôznymi odpočinkovými činnosťami, pretože mať radosť zo života považujem za veľmi dôležité, odvetila som. V mojej práci sa prirodzene občas vyskytnú aj záťažové obdobia, ale zvyčajne sa mi ich darí celkom dobre zvládať. Daj si pozor, aby si sa úplne nevyčerpala a znovu neskončila pri starom návyku rozdávať sa pre všetkých. Vystríhala ma Viktória. Nerada ti to neprestajne pripomínam, ale po tom, čo si zažila, kto iný, ak nie ty, by si mal dávať pozor na svoje zdravie. Až po uši v strachu. Neopúšťala ma myšlienka na to, že Viktória má možno pravdu. Možno som naozaj vyzerala unavenejšia a vyčerpanejšia, než som si myslela. Možno v mojom tele prebiehali nejaké hĺbšie procesy. Napokon nebolo vylúčené, že po prekonaní rakoviny som zostala zraniteľnejšia. Viktorína starosť o moje dobro pôsobila tak úprimne, že som si v tej chvíli neuvedomila, že v skutočnosti je to jej strach a že beriem na seba jej obavy, ako by boli moje vlastné. Moja dôvera vo vlastnú schopnosť rozpoznať, čo je pre mňa dobré, postupne klesala. V hlave sa mi ozýval šepot. Čo ak sa nemýli? Má pravdu v tom, že vydávam veľa energie. Neprestajne sa stretávam s ľuďmi, venujem sa každému, kto o to požiada, nikdy neodmietnem, keď ma niekto potrebuje. Svoju prácu milujem, ale bolo by hrozné, keby sa mi od vyčerpania oslabila imunita. Musím sa šetriť, inak sa mi rakovina vráti. Ani za svet by som to nechcela podstúpiť ešte raz. Možno by som mala navštíviť liečiteľku. Ak si chcem udržať zdravie, mala by som na jeho ochranu urobiť všetko, čo je v mojich silách. Jen taj je aspoň naturopatka, čo je len dobré. Do duše sa mi pozvolna vkradol strach a udomácňoval sa v nej. Cítila som, ako sa zo mňa vytráca vnútorná sila, vďaka ktorej som vždy vedela, čo je pre mňa to správne a pravdivé, aj ako slabne prirodzená schopnosť môjho tela komunikovať so mnou o svojich potrebách aj bez nepretržitých zásahov zvonku. Odrazu som sa cítila vyčerpaná a vystresovaná. Prerastúci strach som zabudla, že jediné, čo musím skutočne robiť, je načúvať svojmu telu. Tak, ako som sa to naučila, keď som takmer zomrela a ako som to robila od vyliečenia sa z rakoviny. Žiadalo sa odo mňa iba načúvať vnútornému hlasu, ktorý mi povie, čo potrebujem, nie rečiam iných, ktorí si myslia, že to vedia lepšie. Ten vnútorný kompas ma predsa vyliečil z rakoviny vo štvrtom štádiu. V rozhovore s Viktóriou som však dokázala myslieť iba na jediné. Možno má pravdu. Možno by som ju mala počúvnuť. Bylinková medicína. To popoludnie som kráčala preplnenými ulicami centrálneho Hongkongu, kde som si potrebovala všeličo vybaviť. A srdce mi zvieral strach. Pokúšala som sa ho striasť tak,
že som sa sústredila na všeličo iné. Obzerala som si pouličné trhy, pristavovala som sa pri stánkoch a hostila svoju dušu pohľadom na sladkosti nepreberných farieb, hračky, najrôznejšie druhy korenín a mesa, kabelky, oblečenie. Obklopoval ma ozajstný kaleidoskop farieb, zvukov, textúr a vôni. Nebola som však schopná vychutnať si ho naplno. Strach vo mne neprestal hlodať, nenechal ma na pokoji. V myšlienkach som sa neprestajne vracala k tomu, čo mi povedala Viktória. Napriek všemožným pokusom zabudnúť na to. Ťažoba, ktorú som cítila, sa nepominula ani nasledujúci týždeň. A tak som zdvihla telefón a zavolala Viktórii. Strach, ani čo by mi kráčal v petách, kamkoľvek som sa pohla, čokoľvek som robila, ešte aj vtedy, keď som sa zabávala. Oznámila som Viktórii želanie pridať sa k nej, keď najbližšie pôjde k Jentaj. Náhodou sa tam chystala práve na druhý deň a tak sme si dohodli stretnutie. Ráno sme sa stretli pri mole, odkiaľ sme sa trajektom priviezli na ostrov Hongkong. Po vystúpení z trajektu sme vyšli po schodoch na nadchod ponad 6-prúdovú dopravnú tepnu tiahnúcu sa pozdĺž pobrežia. Naskytol sa mi odtiaľ výhľad na celý prístav až k ostrovu Lantau, kde som bývala. Záliv bol posiatý trajektmi, ktoré pripomínali vodné chrobáky klžúce sa po vodnej hladine od jedného brehu jazera k druhému. Nadchodom sme sa dostali na druhú stranu diaľnice, kde sme vošli do bočnej uličky. Vo vzduchu sa vznášala dobre známa vôňa špízov z rybacích guliek varených v kari omáčke. Keď sme zašli za roh, takmer som sa zrazila s pouličným predajcom, ktorému na vozíku vo veľkej nádobe vrela kari omáčka. Muž lovil rybacie guľky, ktoré v nej plávali, a napichnuté na drevených špajdliach ich podával okolo idúcim zákazníkom. Dostala som na jednu chuť, no z pohľadu na ponáhľajúcu sa Viktóriu som usúdila, že na to nie je čas. Sľúbila som si, že sa tu zastavím cestou späť a ponáhľala som sa za ňou. Prešli sme ešte jednu ulicu, minuli sme trh s čerstvým mäsom a zeleninou, až sme sa ocitli pri električkovej zastávke. Z rýchlej chôdze mi už začínal dochádzať dých, tak som si sadla na lavičku. Nečakali sme ani 3 minúty a zjavila sa električka. Nastúpili sme do nej a prešli do prednej časti, kde boli dve voľné sedadlá. Jentaj. Klinika Jentaj sa nachádzala v starej časti Hongkongu v značnej vzdialenosti od výškových budov a mrakodrapov centrálnej finančnej štvrte. Vedeli sme teda, že máme pred sebou dlhú cestu. Posadili sme sa na tvrdé drevené sedadlá a striedavo sme viedli rozhovor a pozerali von oknom. Električka si to šinula úzkými ulicami, ktoré lemovali budovy rôznych architektonických štýlov, zdobili farebné reklamné tabule v kantónčine a naplňali zástupy ľudí raziacich si cestu v ústrety životným dobrodružstvám. Električkou som cestovala veľmi rada, pripomínala mi detstvo. Páčila sa mi, že ide pomaly a často zastavuje. Postupne ma zaplavovali obavy zo stretnutia s Jentaj. Premýšľala som, čo mi asi povie. Snažila som sa rozptýliť svoju pozornosť vnímaním obrazov a zvukov za oknom električky. Zaoberala som sa čímkoľvek, čo ma mohlo priviesť na príjemnejšie myšlienky. Dívala som sa na skupinku detí, ktoré na ulici hrali futbal s loptou, vyrobenou z handier pevne obtočených motúzom.
Obdivovala som fyzickú obratnosť, s akou si medzi sebou a pomedzi ostatné deti kopali loptu, uskakujúc pritom pred autami, chodcami a bicyklami. Ani pohľad na malých hráčov, z ktorých možno vyrastú noví Ronaldovia, mi neuľavil od úzkosti. Konečne sme vystúpili z električky. Viktória ma viedla k starej nízkej budove s klenbovými oknami. Klinika Yen Tai sídlila na druhom poschodí. Budova nemala výťah, hore sme preto museli výjsť po tmavom, úzkom schodisku, ktoré sa pod našou váhou ohýbalo a vrzgalo. Čoskoro nás privítala vôňa lúhujúcich sa čínskych bylín, za ktorou sme sa vybrali po dlhej chodbe, zakončenej veľkými dverami v tvare oblúka. Uchvátil ma pohľad na police so sklenenými dózami, plnými všemožných byliniek a liečebných prípravkov, aké si len človek dokázal predstaviť. Jelenie parohy, morské koníky, púpavový čaj a mnoho ďalších. Sadli sme si na jednu z úhľadne zoradených drevených lavíc, na ktorých ľudia čakali, kým ich zavolajú dnu na konzultáciu s Yen Tai. Občas som sa nervózne zavrtela od neistoty, čo som to na seba ušila. Pohľadom som skúmala nádobky na stenách a premýšľala, proti akým neduhom pomáhajú. Ľudia sem prichádzajú z celého Hongkongu. Všetci sa chcú stretnúť s Yen Tai, šepla Viktória. Bolo mi jasné, že Yen Tai netrpí nedostatkom klientov, napriek tomu, že sa k nej nedalo objednať, len prísť a čakať. Keď sme sa konečne dostali na rad, spoza dverí vystrčila hlavu nízka žena s prívetivou tvárou, s jemnými črtami a v kantónskom jazyku nás pozvala dnu. Vstúpili sme do miestnosti, kde pracovala Yen Tai. Sivé vlasy mala pevne stiahnuté do drdola. Bola oblečená v pohodlnom hodvábnom odeve voľného strihu. Od samého začiatku som s nej mala dobrý pocit. Napätie zo mňa konečne opadlo. Yen Tai sa na mňa usmiala a spýtala sa, či hovorím po kantónsky. Keď som jej odvetila v jej rodnom jazyku, usmiala sa ešte viac a párkrát zažmurkala. Viktória spustila rozprávanie o mojej rakovine a o tom, aký neustály stres prežívam v práci aj so sťahovaním. Čím dlhšie hovorila, tým viac sa v tvári Yen Tai zrkadlila zmes hrôzy, súcitu a obávu. Dúfala som, že Viktória jej to nebude vešať na nos. Nechcela som, aby si Yen Tai ešte pred mojou liečbou o mne vytvorila predsudky. Yen Tai ma požiadala, aby som vyplazila jazyk a prezrela ho. Potom mi pozrela do očí, na ruky, prehmatala mi dlane, odmerala puls. Kázala mi ľahnuť si na lôžko a zatlačila mi na niekoľko akupresúrnych bodov na tele. Z tváre jej pritom neschádzal ustarostený výraz. Zo skrinky pri posteli vybrala látkové vrecúško a z neho nejakú pomôcku čiernej farby v tvare lievika s okrúhlym koncom. Okrúhlu stranu prístroja mi pritisla na prostriedok hrudníka, až som mala pocit, že mi z neho vytlačila takmer všetok vzduch. Požiadala ma, aby som sa obrátila a vecičku mi pritlačila na chrbát. To preto, aby sa rozprúdila vaša energia či, ktorú máte zaseknutú v hrudi, vysvetlila mi. Keď do mňa prestala šťuchať a vrtať, láskavo na mňa pozrela a povedala. Treba, aby ste ma navštevovali 3-krát do týždňa. Potom mi predpísala celý rad čínskych byliniek a prípravkov, z ktorých niektoré bolo treba uvariť a piť niekoľkokrát za deň. Ako mi Yen Tai povedala, z dôvodu, že som v minulosti mala rakovinu,
môjmu telu treba dávať všetko potrebné, aby znovu neochorelo. Nemala som dôvod podozrievať ju, že to so mnou nemyslí dobre. No vo chvíli, keď povedala, že musím k nej chodiť 3-krát za týždeň, mi v žalúdku okamžite začala rásť hrča zo stresu. Z domu som to mala na kliniku ďaleko. Navyše som bola ešte stále pod tlakom nielen kvôli sťahovaniu, ale tiež kvôli hromadiacim sa pracovným projektom. Kdeže ja mám čas na 3 návštevy týždenne? Premýšľala som. Nehovoriac o tom, koľko času si bude vyžadovať príprava denných dávok odvarov a nápojov. Spýtala som sa, či by nestačilo, keby som chodila raz týždenne, ak by som pritom doma poctivo užívala všetky liečivá. Vysvetlila som jej, že samotná cesta tam a späť mi zaberie veľkú časť dňa. K tomu ešte kto vie, ako dlhé sedenie v čakárni. Je to na vás, odvetila Jen Tai. Ale ak je pre vás zdravie dôležité, musíte chodiť častejšie. Čím častejšie sa prídete liečiť, tým lepšie pre vás. A ako dlho by som mala chodiť? Zaujímala som sa. No, malo by sa to stať bežnou súčasťou vášho režimu. Prospelo by vám to robiť to celý život. Povedala bez toho, aby mi dala nádej na koniec. Berte to ako zmenu životného štýlu. Bylinky a koreniny. Vážne sa musím chodiť do konca života? Premýšľala som znepokojene. Hoci sa mi to nepočúvalo dobre, vedela som, že Jen Tai sa nesnaží úmyselne mnou manipulovať. Úprimne verila v pravdivosť svojich slov. Chcela mi pomôcť vyhnúť sa návratu rakoviny. Nemohla som od nej čakať, že bude vedieť, že len ťažko by mi mohla navrhnúť niečo horšie, než stráviť zvyšok života bojom proti návratu rakoviny. Taký cieľ bude mať presne opačný efekt, lebo ma znovu polapí do pasce strachu z rakoviny, v ktorej som sa nachádzala už vtedy, keď som rakovinu ešte ani nemala. Odvtedy som však už zistila, že najprospešnejšie, čo môžem pre svoje zdravie urobiť, je sústrediť sa na to, čo mi prináša radosť. Venovať sa svojim vášňam a prijímať rozhodnutia na základe lásky, nie strachu. Okolnosti žiaľ spôsobili, že som na to dočasne zabudla a dala sa zatiahnuť späť do sveta strachu a chorôb. Znovu ma začalo ovládať staré presvedčenie, že moje telo nedisponuje múdrosťou postarať sa samo o seba, bezo mňa a bez pomoci odborníkov. Jen Tai najskôr čosi načmarala na papier v bloku. Potom ho z neho vytrhla a podala mi ho. Rukou naznačila, že s ním mám ísť do vedľajšej miestnosti. Našla som v nej mladého muža, ktorý sedel za veľkým dreveným pultom veľkosti jedálenského stola a miešal zmesi. Podala som mu papier, ktorý Jen Tai popísala čínskymi znakmi. Usmial sa a kývnutím hlavou poďakoval. S váhami v ruke prechádzal od nádobky k nádobke. Vyberal z nich a vážil sušené bylinky. Zmesami potom naplnil niekoľko igelitových vrecúšok, niektoré z prísad vyzerali ako semienka, iné ako kôra zo stromov. Ďalšie zas ako sušené ovocie alebo čajové lístočky. Každé vrecko obsahovalo zmes na jeden deň, ktorú bolo treba pred vypitím 4 hodiny variť vo vode. Keď skončil, podal mi 3 vrecúška, prípravky na 3 dni. Bolo zrejmé, že Jen Tai ma o 3 dni u seba očakáva opäť. Nebola som si istá, či sa mi podarí vrátiť tak skoro, spýtala som sa teda mladého muža, či si ich môžem kúpiť o čosi viac. V prekvapení nad mojou znalosťou kantončiny sa zoširoka usmial. Pustili sme sa do živého rozhovoru, počas ktorého nám obom neschádzal úsmev z tváre.
Namiešal mi 7 vrecúšok s prísadami na nápoje a k tomu pridal nádobku s pilulami, z ktorých som mala brať každý deň 4. Po konzultácii si aj Viktória vyzdvihla svoje vrecúška so zmesami, obe sme zaplatili za lieky aj za návštevu a úzkým schodiskom sme vyšli na ulicu. Čakala nás cesta k najbližšej električkovej zastávke. Na čo máš toľko vrecúšok? Spýtala sa ma Viktória, keď si všimla mojich 7 bylinkových vrecúšok. Lebo netuším, či sem zvládnem chodiť 3-krát za týždeň, odvetila som. Prípravky však chcem užívať, aj keby som nestihla prísť. Vynechávanie konzultácií nepovažujem za dobrý nápad, zahriakla ma Viktória. Jen Taj dosahuje skvelé výsledky. Videla si, koľko ľudí čakalo v rade? Nebola by taká obľúbená pre nič za nič. Áno, asi máš pravdu, povedala som, no v duši som o tom nebola celkom presvedčená. Napriek tomu som sa nechcela vzdať hneď na začiatku, pretože im nebola Jen Taj sympatická a chcela som čerpať z jej múdrosti. Preberám kontrolu. Večer som si uvarila nápoj. Vôňou byliniek presiakol celý dom. Bolo ju cítiť až vonku. Keď sa Danny vrátil domov, zaujímal sa, čo varím, pretože si myslel, že je to nejaká exotická čínska polievka. Ukázala som mu variace sa bylinky a vyrozprávala svoje dobrodružstvo s Viktóriou. Nasledujúce 3 dni som pila bylinkové nápoje a prehltala pilulky. Na tretí deň mi zavolala Viktória a spýtala sa ma, či s ňou nechcem ísť Jen Taj. Pozvanie som prijala a tak sme opäť spolu podstúpili cestu trajektom a električkou. Po ďalších 3 dňoch som s ňou šla zas a ešte 3 razy na ďalší týždeň. Jen Taj bola vždy veľmi milá a tešila sa z nášho stretnutia. Nový projekt v práci ma však zamestnával čoraz viac. Útrpné cesty na kliniku ma začali unavovať. Pripadali mi ako zbytočný stres, čo bola irónia, ak uvážim, že mi mali pomôcť stresu sa zbaviť, nie ho ešte zhoršovať. Práca na projekte ma bavila a chcela som sa mu venovať naplno. A tak, keď mi Viktória zavolala kvôli najbližšej návšteve Jen Taj, povedala som jej, že nemôžem. Cítim sa dobre, presviečala som ju. Jednoducho sa chcem sústrediť na to, čo sama pre seba považujem za dôležité. V neposlednom rade chcem tráviť viac času v novom dome. Stále viac sa mi totiž zdalo, že môj život sa točí okolo návštev kliniky. Rozčulovalo ma, že každá mi zaberá minimálne 4 hodiny, nehovoriac o čase, ktorý si vyžadovalo varenie prípravkov. Namiesto toho som mohla radšej počúvať hudbu, čítať si, ísť sa poprechádzať po pláži, či jednoducho oddychovať. Viktória a Jen Taj tvrdili, že čím častejšie kliniku navštívim, tým lepšie sa budem cítiť. Opak bol však pravdou. Čím častejšie som tam chodila, tým väčšmi ma trápil pocit, že sa pripravujem o to ostatné, čo by som mohla robiť. Hoci som Viktórii povedala, že sa cítim dobre, cítila som sa horšie ako predtým, než som s návštevami začala. Považovala som to zároveň za dôvod, prečo na mne Jen Taj ešte nespozorovala žiadne zlepšenie vo zvládaní stresu, o ktoré sme sa usilovali. Unavovali a stresovali ma samotné návštevy. Ich účinok bol presne opačný, než aký mal byť. Viktória a Jen Taj napriek tomu stále zdôrazňovali ich význam, takže som sa bála s nimi prestať. Nechodiť na kliniku pravidelne nie je múdre. Jen Taj ti predsa pomáha. Zaprisahávala ma Viktória znepokojene. A čo, ak si nemyslím, že potrebujem pomoc? Takmer som sa spýtala,
No, zahryzla som si do jazyka. Namiesto toho som len povedala. Ale ako dlho to ešte bude trvať, Viktória? Jentaj chce, aby som k nej chodila dlhodobo. Nie som si istá, či tomu chcem venovať toľko času. A nehovorím o peniazoch, ktoré to bude stáť. Anita, Vary, nemusím práve tebe hovoriť, že zdravie nemôžeš merať peniazmi. Apelovala na mňa Viktória. Keď už o tom hovoríme, Jentaj nejde o zárobok za každú cenu. Mohla by si za služby účtovať oveľa viac, no nerobí tak. Jej ceny sú už dlho rovnaké. Chodím k nej už roky, tak ako mnoho iných klientov. Nedopustia na ňu, pretože vedia, že sa na jej pomoc môžu spoľahnúť. Jentaj na terapii vždy zaručene vycíti, čo tvoje telo potrebuje. Áno, uznávam, že Jentaj je veľmi milá a empatická, ale povedz mi, čo by si robila, keby si často cestovala a nemohla ju navštevovať pravidelne? Alebo keby si sa z Hongkongu odsťahovala? Spýtala som sa. Naozaj ma niekedy trápi, čo by som v takom prípade robila, priznala Viktória. Cítim sa hrozne za každým, keď musím vynechať konzultáciu. A najlepšie sa cítim, keď k nej chodím pravidelne a užívam všetky prípravky. A presne to neustále zdôrazňujem aj tebe. Nepochybujem, že návštevy u Jentaj mi prospievajú. Stále som nebola presvedčená na 100%, ale nechcela som sa s ňou hádať. Jej vieru v Jentaj som rešpektovala. Nemienila som ju spochybňovať. Z vlastnej skúsenosti som vedela, že keď v niečo pevne veríme a niekto našou vierou otrasie, môže nás to dosť vyľakať, pokiaľ starú vieru nenahradí iná, ktorá nám dodá pocit ešte väčšej sily. Zdalo sa mi, že pre moju situáciu nie je dobrého riešenia. Ak prestanem k Jentaj chodiť, možno nedodám svojmu telu to, čo potrebuje. Ak však chodiť neprestanem, budem sa naďalej cítiť frustrovaná, vystresovaná, priam až hrozivo závislá od Jentaj. Viktória vložila liečiteľke do rúk kompletnú vládu nad sebou. Ľakalo ju pomyslenie na to, čo by s ňou bolo, ak by k nej nejaký čas nechodila. Viktória zrejme neverila, že by jej telo malo schopnosť zostať zdravé bez toho, aby doň niekto zvonku dlhodobo a nepretržite zasahoval. Vtedy som to ešte nevedela. No i ja som sa v skutočnosti odovzdala Jentaj. Vzbúra. Večer som sa rozhodla pre tichú meditáciu. Potrebovala som sa naladiť na svoj vnútorný hlas a vypočuť si, či mi má čo povedať. Prezliekla som sa do pohodlného oblečenia, okolo seba porozkladala pár sviečok a lampičiek s obľúbenými aromatickými olejmi, k tomu som si pustila jemnú hudbu. Usadila som sa na niekoľko vankúšov a pohľad uprela k oceánu. Hudba a krásna vôňa olejov mali na mňa očarujúci účinok. Sústredený pohľad na oceán mi pomohol naplno sa uvoľniť a oslobodiť od akýchkoľvek myšlienok. Vedela som, že ak sa sústredím na niečo veľkolepé, napríklad oceán, a zbavím sa všetkých myšlienok, po chvíli sa prenesiem do stavu hlbšieho vedomia, v ktorom je odrazu všetko jasné. Zvuky okolitého sveta prestanú existovať a nastupuje komunikácia s hlasom mojej vnútornej múdrosti. O tom, čo mi vraví, nemôže byť pochýb. Intenzita, s akou v tom stave preciťujem emócie, je podobná tej, ktorú som zažívala na prahu smrti. Dokonca aj fyzické pocity mám niekedy takmer rovnaké. Ten večer som najskôr asi 20 minút hľadela cez balkónové dvere a zrazu som sa ocitla v stave jasného vedomia. Na začiatku bol telesný pocit, cítila som akési chvenie na krku. Uvedomila som si, že telo mi tak oznamuje, že sa v tej chvíli nevyjadrujem v súlade so svojou pravdou.
Zamerala som teda svoje vedomie na oblasť krku a sústredene čakala, čo bude ďalej. Spýtala som sa ho, či mi chce niečo povedať. Myseľ mi zaplavili odpovede. Nie je vôbec potrebné, aby som sa stala závislou od vonkajších zdrojov, ktoré mi určujú, ako sa starať o svoje zdravie. Nie je potrebné, aby som sa odovzdala do rúk Jentaj. Čím väčšiu moc nad sebou jej prenechávam, tým viac posilňujem vieru, že mám veľké zdravotné problémy a mám sa spoliehať na iných, ktorí vedia, ako ich riešiť. Nie je potrebné, aby som rozhodovaním o svojom vlastnom zdraví poverila niekoho iného. Tieto pravdy sa ku mne prihnali ako príval vody po otvorení stavidiel. Vždy viem, kedy ku mne prichádza pravda z môjho vnútra, pretože v tom okamihu zo mňa opadne strach a nahradí ho pocit radosti a ľahkosti. A presne tak som sa cítila v tej chvíli. Pochopila som, že som samu seba oslabovala vierou, že len Jen Taj ma môže vyliečiť. A takto oslabená som verila, že potrebujem ešte väčšiu pomoc. Nepopieram, že všetci často potrebujeme pomoc. Nech už ide o alopatickú alebo doplnkovú terapiu, či nebodaj liečenie energiou. Koniec koncov, ja sama, keď som mala rakovinu, som dychtivo hľadala pomoc nielen u odborníkov klasickej medicíny, ale aj u ajurvédskych liečiteľov. Ibaže vtedy som sa k ním utiekala preto, lebo som počúvala svoj vnútorný hlas, ktorý mi hovoril, že presne to mám urobiť. Nie preto, že by som podľahla manipulácii tých, ktorí do mňa projektujú vlastný strach a myslia si, že vedia lepšie než ja, čo potrebujem. Nech by aj ich konanie vychádzalo z dobrých úmyslov a čistých motívov. Rozhodnutie som spravila sama, pretože som to tak chcela. To však prirodzene neznamená, že Jen Taj a ostatní tradiční čínski liečitelia nemajú význam. Pravda, že majú. Tradičných čínskych liečiteľov a ich liečebné metódy mám vo veľkej úcte. Každý, kto má pocit, že chce navštíviť liečiteľa, ak to užíva bylinky, liečivé doplnky alebo lieky predpísané lekárom preto, lebo to tak cíti a chce, počúva svoj vnútorný hlas a posilňuje sám seba. To sú dôležité kroky na ceste k zdraviu a pocitu pohody. Kľúčový rozdiel medzi dobrým a veľkým liečiteľom v skutočnosti je, že ten veľký vás naviguje na návrat k vašej vlastnej vnútornej schopnosti liečiť sa a podporuje tak vašu nezávislosť. Veľkí liečitelia vedia, že všetci disponujeme vnútornou múdrosťou a ich úlohou je pomôcť nám nadviazať s ňou spojenie. Mnohým liečiteľom ide, hoci často nevedomky, o to, aby ste zostali od nich závislí, pretože tým odôvodňujú svoju existenciu. Takí liečitelia sa často sami nenapojili na svoj vnútorný pocit nezdolateľnej sily a preto aj oni veria, že všetci potrebujeme nápravu neprestajnými zásahmi zvonku. Následne túto vieru premietajú do svojich klientov. Avšak cieľom veľkého liečiteľa je posilniť vás, a to otvorením kanála, ktorým sa napojíte na svoje vlastné liečiteľské schopnosti, aké v sebe prirodzene máte. Samotný liečiteľ sa, pochopiteľne, časom stáva zbytočným, no to je cena, ktorú platí za svoju veľkosť. To isté platí aj pre veľkých učiteľov a veľkých guru. Skutočne veľký učiteľ alebo guru vie, že jeho pravou úlohou nie je víťaziť v súťažiach popularity čo najväčším počtom nasledovníkov, ktorí sú pri hľadaní odpovedí od neho závislí. Pravým účelom je prebudiť v každom zo svojich žiakov jeho vlastného vnútorného majstra alebo vnútornú múdrosť a tak ho zbaviť potreby mať učiteľa.
Nie je nič zlé na tom, že máte učiteľov, liečiteľov a majstrov, ktorých si ctíte. No keď máte vieru v samých seba a ste v spojení so svojím vnútorným hlasom, pravý guru, učiteľ či liečiteľ sa vo vašom živote zjaví v pravý čas aj s odpovediami, ktoré v tej chvíli potrebujete. A môže ním byť ktokoľvek, hoci aj elektrikár, taxikár či niekto, koho vidíte v televízii. Spoznáte ho, pretože jeho slová vám do duše nezasejú úzkosť a strach, ale ju rozochvajú radosťou. Pri Viktórii a Jen Taj som sa naučila, že odovzdať sa do rúk iným je úplne kontraproduktívne, ba priam škodlivé. Nepotrebujem, aby ma do konca života niekto neprestajne naprával. Kedysi som bola presvedčená, že posadnuté zaoberanie sa zdravím je zdravé, pokiaľ na to využívam prírodné látky, nie lieky a prípravky predpísané lekárom. Odvtedy som sa však už poučila, že nepretržitým zameriavaním sa na svoje zdravie zostávam uväznená v osídlach presvedčenia, že so mnou niečo nie je v poriadku. Posadnutosť čímkoľvek, aj samotným zdravím, nie je zdravá. Ak je motivovaná strachom, nie pravdou prichádzajúcou z nášho vnútra. Ako žiť v nebi tu a teraz? Niečo so mnou nie je v poriadku a treba to napraviť. Ak je to mýtus, čo by mohla byť pravda? Zamyslite sa nad nasledujúcimi možnými pravdami. Rodíme sa v každom ohľade dokonalí. Všetkým tým, čím sa usilujeme stať, už sme. To, že sme dočasne zabudli, kto sme, neznamená, že trpíme akoukoľvek poruchou. Náročné situácie, ktoré pred nás kladie život, neznamenajú, že s nami niečo nie je v poriadku. Nie sú ničím viac, než súčasťou cesty nášho návratu k samým sebe. Tipy a cvičenia. Nájdite si každý deň čas naladiť sa na svoj vnútorný hlas. Na správnu cestu vás môže naviesť čokoľvek. Pieseň, ktorú začujete v autorádiu, útržky viet, ktoré zachytíte v obchode, či rozhovor, ktorý ste čítali v časopise alebo videli v televízii. Otvorte svoju myseľ pre podnety z okolia. Naučte sa rozpoznať, keď vám v hĺbke duše niečo vzbudí radostný pocit. To sa váš vnútorný hlas usiluje o vašu pozornosť. Náročné situácie sa naučte brať ako požehnanie. Ak sa vám niečo nedarí podľa vašich predstav, namiesto hnevu a nespokojnosti si položte otázku. Keby tento problém bol skutočne darom z vesmíru, čo by bola jeho úlohou naučiť ma? Budete prekvapení, ako vám taká zmena pohľadu môže otvoriť myseľ pre vnímanie svojej vnútornej múdrosti. Položte si otázky. Zaoberáte sa nadmieru samou sebou? Usilujete sa tak či onak zlepšiť? Pociťujete neprestajnú potrebu obracať sa o pomoc k vonkajším zdrojom, ako sú knihy, učitelia alebo majster, aby vám radili, ako žiť? Zverujete kontrolu nad sebou do rúk iným, pretože veríte, že majú odpovede, ktoré hľadáte? Dokážete rozoznať rady, ktoré vám posiela vesmír vo váš skutočný prospech, od tých, ktoré nie sú vo vašom najlepšom záujme? Ste k sebe príliš kritickí? Viem, že som v spojení so svojím vnútorným hlasom vtedy, keď... Problémové situácie nepovažujem za následky osobných zlyhaní, ale za dôležitú súčasť svojej životnej cesty.
Viem, že som v spojení so svojím vnútorným hlasom vtedy, keď uznávam, že problémové situácie sú v skutočnosti darom. Viem, že som v spojení so svojím vnútorným hlasom vtedy, keď netrpím posadnutosťou mať pod kontrolou všetko dianie okolo seba, vrátane toho, ako sa má skončiť. Viem, že som v spojení so svojím vnútorným hlasom vtedy, keď sa vnímam ako kanál, prostredníctvom ktorého sa prejavuje život, plne si uvedomujem, že život sa deje prostredníctvom mňa, nie mne.